Sme v Ružinove a k dispozícii máme 1,5 izbový byt na predaj. Poďte sa na neho pozrieť. Tento 1,5 izbový byt sa nachádza na 5. poschodí 7-poschodového bytového domu, ktorý bol kompletne zrekonštruovaný. Nachádza sa v obľúbenej lokalite Bratislava Ružinov, ulica Súmračná. Je ideálnou voľbou pre jednotlivcov alebo páry, ktorí hľadajú komfortné bývanie v blízkosti centra mesta, no zároveň si chcú užiť pokoj a zeleň, ktorú Ružinov ponúka. Podlahová plocha predstavuje 43 m2 plus 4,5 m2 balkón a 1,5 m pivnica. Byt je nezariadený, čo vám umožňuje zariadiť si ho podľa vlastných predstav a vkusu. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je jeho výhľad a samozrejme dostupnosť MHD do centra mesta.